Stimulačné injekcie skladujte v chladničke. 5 až 10 minút pred aplikáciou si injekcie vyberte z chladničky. Injekcie aplikujte do podkožia, oblasť pupka 5 cm na jednu alebo na druhú stranu. Pred aplikáciou injekcií si dôkladne umýte ruky. Na pevnú podložku si pripravte všetky potrebné pomôcky k aplikácii. Dezinfekcia, tampóny, injekcie, nádoba na odpad. Aplikácia injekcií nie je viazaná na to, či ste nalačno alebo po jedle. Ovitrel je hotová injekcia. Vybalíte plastový obal. Dáte dole šedú krytku a aplikujete. Vydezinfikujete miesto v pichu, ihlu pichnete kolmo a na doraz, pomaličky vstreknete, po vstreknutí narátate do 5, vyberiete, vyhodíte. Použité ihly a striekačky nehádžeme do komunálneho odpadu. Hodíme do vopred pripravenej nádoby, odovzdáme v lekárni alebo vo vašom centre.